Pokud se naše duše ocitne ve tmě, vyjeví se všechny hříchy. Viník není ten, kdo spáchal hřích. Nýbrž ten, kdo nastolil tmu. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série Vakata slovensky. Vakata to je stránka, ktorú vytvoril bývalý zamestnanec firmy Google a venuje sa tomu, čo sa deje v počítači, keď spracováva program v JavaScripte. Pokračujem kapitolou operátori. Už sme si prebrali teóriu a teraz si na príkladoch túto teóriu precvičíme. Najskôr si vytvoríme premennú. Ide tu o deklaráciu, to vidíme podľa toho, že tu máme kľúčové slovo let. Do tejto premennej priradíme primitívnu hodnotu, primitívnu číselnú hodnotu 3. Vytvoríme si ďalšiu premennú s menom y a vložíme do nej primitívnu číselnú hodnotu 4. Teraz si vytvoríme premennú s menom sum 1, čiže súčet 1, a do tejto premennej vložíme súčet hodnot premenných x a y. Teraz tu máme dva operátory, rovná sa a plus. Operátor plus má prednosť pred operátorom rovná sa. Všetky operátory, ktoré sme prebrali, majú prednosť pred týmto operátorom rovná sa. Ide o tzv. Precedenciu operátorov. Existuje tabuľka, kde by sme našli, že všetky tieto operátory majú vyššiu precedenciu ako rovná sa, ako operátor priradenia. Tak vždy sa najskôr vykoná časť, ktorá je mimo toho operátora rovná sa, ktorá je od toho operátora napravo. Takže sčítame hodnoty premenných x a y, to je 7. Takže nastavíme číselnú hodnotu 7. Potom na riadku 4 si vytvoríme ďalšiu číselnú premennú menom sum 2 a vložíme do nej súčet premenných y a x. Súčet hodnot týchto premenných. To bude znovu 7, pretože hodnota tých premenných x a y sa nezmenila. Na riadku 5 máme vytvoriť novú premennú, do ktorej vložíme logickú hodnotu. Ak sa hodnota premennej sum 1 rovná hodnote premennej sum 2, tak tam dáme pravdu. Rovná sa, dáme pravdu. Primitívna logická hodnota, pravda. Na riadku 6 vytvoríme premennú s takýmto menom a tam vložíme hodnotu v závislosti od výsledku tohto výrazu. Zistíme, či hodnota premennej sum 1 je rôzna od hodnoty premennej sum 2. Tieto hodnoty nie sú rôzne, takže tam vložíme false. Zistíme, či sú rôzne. 7 nie je rôzne od 7. Takže tam vložíme, ako som povedal, false. Tu som si to radšej overil, lebo v tomto som sa niektoré lekcie takmer pomýlil. Treba si to dobre uvedomiť. Ako som už povedal, nechce sa mi to robiť odznova. Po chybe, ak by som môžem brať teraz chybu na 7. riadku, tak idem od 1. riadku. Takže premenná s menom posledná. A zistujeme, či sa rovná hodnota premennej tejto EQ, či sa rovná hodnota premennej EQ. No a teraz som robil chybu. Klikol som tam, kde nemám. Nemám vložiť meno, ja chcem vložiť číslo. Aha. Pomocou SC sa mi podarilo
toho zbaviť, to je dôležité zistenie. Takže tieto hodnoty sa nerovnajú, tak tam vložím primitívnu hodnotu false. Takže prvý level v časti operátory je za nami. A je aj dôležité zistenie, ak vyvoláte okno, ktoré nechcete, tak escape vás môže zachrániť. Preto hrôzou opakovať všetko znova. Tak do premennej x uložíme logickú hodnotu pravda. Je to deklarácia, to let je deklarácia, let x, a to rovná sa je inicializácia. Priradenie úvodnej hodnoty, východzej hodnoty. Riadok 2, deklarujeme premennú y a vkladáme do nej primitívnu logickú hodnotu false. Riadok 3, vytvárame premennú a, deklarujeme premennú a vložíme do nej výsledok operácie alebo. V tej lekcii v teórii bolo alebo, ale ja budem používať iba jedno slovo. Alebo a. No a pre alebo platí, že ak je jedna z tých hodnot pravda, tak aj výsledok je pravda. X má v sebe hodnotu pravda, takže aj tu bude logická hodnota pravda. Ideme na riadok 4, deklarujeme premennú b a tam vkladáme výsledok operácie x and y. And nám dáva pravdu jedine vtedy, keď argument x je pravdivý, aj argument y je pravdivý. My máme argument x pravda, argument y nepravda, takže výsledok bude nepravda. Riadok 5, deklarujeme premennú c a vložíme tam výsledok operácie a alebo b. A alebo b. Pri tomto operátore alebo stačí, aby bola jedna hodnota pravdivá, pravdivá je ačko, bčko sa nemusí zaujímať, takže výsledok je primitívna logická hodnota pravda. Riadok 6. Deklarujeme premennú d a vkladáme do tej premennej d výsledok operácie a b. V ačku je logická hodnota pravda, v bčku je nepravda. Tie hodnoty sú rôzne, tak pri tom operátore AND a je výsledok nepravda, false. Riadok 7. Vytvárame, deklarujeme premennú e a vkladáme do nej negáciu hodnoty premennej a. V ačku je pravda, negácia je nepravda, false. A riadok 8, deklarujeme premennú z a vložíme do nej výsledok operácie alebo e alebo b. Ečko je false, aj bčko je false. To je jediný prípad, kedy dáva operácia alebo nepravdu. Je 17 hodín. Keď sú obidve hodnoty nepravdivé. Je za nami aj druhý level v časti operátory. Čaká nás ešte jeden level. Tu máme operátory odčítania a porovnávania. Riadok 1, deklarujeme premennú x a priraďujeme do nej hodnotu 3. Riadok 2, deklarujeme premennú y a inicializujeme túto premennú na číselnú hodnotu 4. Riadok 3, deklarujeme premennú a a do ačka vložíme 3 minus 4, čo je minus 1. Minus 1. Riadok 4, deklarácia premennej b. 4 minus 3 je číselná primitívna hodnota 1. Riadok 5, máme zistiť, či ačko je väčšie ako b.
Ačko je minus 1, Bčko je 1. Nie je to pravda. Záporná hodnota je vždy menšia. Takže deklarujeme premennú C a vložíme do nej logickú hodnotu false. Výsledkom porovnávania je vždy logická hodnota false alebo pravda true. Riadok 6. Deklarácia premennej D a vložíme do nej výsledok porovnávania hodnoty premennej B a hodnoty premennej A. Jednotka nie je menšia ako minus jednotka. Takže tam dáme opäť false. Riadok 7. Deklarácia premennej E. Vložíme do tej premennej E výsledok operácie menší alebo rovný. Hodnota premennej X je 3. Ačko je minus 1. Trojka nie je menšia ako minus jednotka. Takže opäť false. A posledné, riadok 8, deklarujeme premennú K a vložíme do tej premennej K logickú hodnotu, ktorá bude výsledkom operácie väčší B jednotka i 4. Jednotka nie je väčšia ako štvorka. Tak po štvrtý krát primitívna logická hodnota false. A splnili sme túto celú časť, takže sa môžem s vami rozlúčiť. Majte sa. Uvidíme sa pri ďalšom dieli série Programujeme s Jetim.